Nie sú ďaleko, sú hlboko. Niektorí čakajú, že raz sa otvorí nebo, že príde loď, svetlá, kontaktný signál. Ale možno sa nebo nikdy nezatvorilo. Možno oni nikdy neodišli. Len sa naučili byť neviditeľní pre oči, ktoré nehľadajú. Lebo ten skutočný kontakt, ten, ktorý zmení tvoje vnútro navždy, nepríde zvonka. Príde znútra. Niekedy to začne úplne nevinne. Pocit, že niekto je na blízku. Hoci si sám. Záblesk v hlave. Myšlienka, ktorú si nikdy predtým nemal. Alebo intenzívny sen, z ktorého sa zobudíš s pocitom, že ti niečo bolo povedané. A ty si to zabudol ešte skôr, než si otvoril oči. Ticho, ktoré hovorí, pohľad, ktorý sa nepozerá, ale preniká, prítomnosť, ktorú cítiš len cez jemné chvenie v hrudi. To je ich jazyk. Nie slova, nie technológie, ale vedomie. Vlna, ktorá prejde cez tvoje vnútro a zanechá v ňom stopu, akú si predtým nepoznal. Zrazu sa ti rozšíri vnímanie. Zistíš, že všetko, čo ťa obklopuje, má iný tón, dokonca inú farbu. Že ticho nie je prázdne, je plné vrstiev. Že ľudia nie sú len telá, ale mapy, ktoré vedú späť k hviezdám. Možno ich nespoznáš hneď, ale budeš vedieť. Nie rozumom, ale dušou. Zachvieje sa ti hlas, keď budeš rozprávať o veciach, ktoré si nikdy nezažil. Zamiluješ sa do niekoho, koho si nikdy nestretol, ale jeho dušu poznáš do poslednej iskry. Začneš si spomínať na svet, kde nie je čas, na komunikáciu, ktorá je rýchlejšia než myšlienka, na spojenie, ktoré nepozná vzdialenosť. A keď ťa niekto raz v živote pozrie inak, nie očami, ale cez teba, možno pochopíš, že to bol kontakt. Nie s mimozemšťanom, ale s tým, čo si aj ty sám. Lebo možno sme nikdy nečakali na návštevu. Možno len čakáme, kým sa znovu rozpamätáme. A práve teraz, možno sa to už deje. Keď si ticho, keď si sám, keď si prítomný, nie sú ďaleko. Sú hlboko.